Vítajte pri prvom videu pre Za volantom EU, respektíve zavolantom.autozor.sk. Ale než sa za ten volant posadíme, tak si tento scénik obzrieme trochu zvonka. Je to starší model, ktorý sa však píši novým motorom. Renault je jedna z posledných automobiliek, ktorá ponúkla ľuďom maloobjemový dízlový motor s objemom 1,6 litra, ktorý nahrádza tie typické 1.9. Vraj sa máme na čo tešiť, ale k tomu sa dostaneme neskôr. Keďže je to Renault, nemôžem nepochváliť bezkľúčové ovládanie. To znamená, že kartu Renault, ktorá síce nepatrí k najmenším, ale keďže je stále odložená vo vrecku, na veľkosti nezáleží. Keďže karta Renault je stále odložená vo vrecku, stačí dať ruku medzi senzor a kľuku a auto sa automaticky odomkne. Potom stačí stlačiť spojku a tlačidlo Start and Stop. Automaticky sa odklopili spätné zrkadlá, pustila sa hudba na poslednej hlasitosti. Ovládač hudby je tradične pod volantom. Na prvý pohľad sa môže zdať komplikovaný, ale všeobecne patrí k tým najpohodlnejším. Aby sme dokončili reč o bezkľúčovom ovládaní, motor som vypol. Po otvorení dverí sa vypla hudba. Zatvorím dvere. Odchádzam od vozidla. A auto sa automaticky zamklo a zaklopilo spätné zrkadlá. Výhodou Renaultu je, že nijak nehlási to, že už som pri vozidle a že už ho môžem odomknúť. To znamená, že ak auto napríklad zaparkujete pri Tesku a v predajni sa približujete ku vozidlu, respektíve sedíte na terase nejakej reštaurácie a auto je zaparkované pri vás, automobil nijako nedáva najavo, že kľúčiky sú blízko a že už je ho možné odomknúť. To sa udeje až po strčení ruky medzi kľúku a senzor. Výškové nastavenie sedadla reguluje skôr jeho zadnú časť. To znamená, že sa dostáva zadná časť trochu vyššie než predná, respektíve aspoň ten pocit je taký. Chýba mi tu ovládanie sklonu sedáku, ktoré by zdvíhalo, respektíve znižovalo prednú časť sedadla, tak aby si každý našiel tú svoju správnu polohu. Ale v tejto triede to nie je štandardom, takže ostaňme pri zemi a buďme radi, že Renault vytvaroval také sedadlo, aké tu je. Zdá sa, že toto je koža a v strede je textil. Túto kombináciu mám rád. Páči sa mi aj dostatok odkladacích priestorov vo dverách. Tu si môžem odložiť napríklad mobilný telefón. A touto priehlbinou môžem pohodlne dvere pritiahnuť. Opäť sme v aute, poďme už konečne naštartovať. Stlačam spojku, tlačidlo Start and Stop. Kľúčiky mám stále vo vrecku a nestarám sa, kde úplne presne sú. Automatická parkovacia brzda nepatrí k mojim obľúbeným funkciám, ale pre bežného človeka, ktorý často vystupuje a nastupuje, to môže byť svojím spôsobom výhoda. Neviem, ja sa skôr pozerám na poruchovosť týchto vecí a čím viac takýchto zbytočností v aute je, tým možno pravdepodobnosť poruchy rastie. Navigácia je tradičná tomtomácka, displej nie je ničím výnimočný, mapy sú na karte, dajú sa ľahko aktualizovať a určite ste si všimli aj tento displej. Renault Scenic patrí k tým vozidlám, ktoré používajú centrálny displej. Môžeme ho označiť ako veľmi pekný, s možnosťami prepnúť jeho režim zobrazenia na tomto tlačidle. Radím jednotku a parkovacia brzda sa automaticky uvoľnila a rozbieham sa. Dieselový motor na mňa pôsobí naozaj komfortne, ale k tomu sa dostanem až po pár dňoch. Nechcem robiť veľké závery, tie si prečítate až v teste, ale môžem s čistým svedomím povedať, že táto 1.6 patrí k tým vydareným. Opäť spomeniem, keďže som vo francúzskom aute, absenciu trojbliku, to znamená smerovku musím dávať natvrdo. Keď do nej ťuknem,
prejaví sa len jediným bliknutím. Ďalkové svetlá aktivujem len smerom k sebe, teraz svietia, teraz sú vypnuté. Bliknutie uskutočnite jemným ťahom k sebe. Ťah odo mňa neexistuje, tým pádom Renault nevyužíva dostatočne možnosti tejto páky a ja musím pri udávaní signálu v prípade nebezpečenstva, respektíve pri poďakovaní sa za niektorý úkon inému vodičovi, rozmýšľať, akou silou páku pritiahnuť. Možno ste si všimli, že po zastavení sa motor vypol, to znamená Renault Scenic 1.6 DCi obsahuje aj systém Stop and Start. Zaujímavosťou a môjim postrehom je Air Quality Sensor. Je to vlastne funkcia, ktorá pravdepodobne zabraňuje príjmu a fúkaniu špinavého vzduchu plného emisí do vnútra vozidla. Túto funkciu poznáme napríklad z Fiatu Bravo a možno aj niektorých ďalších vozidiel, ale nie je ich veľa a považujeme ju za veľmi zaujímavú. Ikona Air Quality senzora je pravdepodobne tu, to znamená, že sa jedná o automatický vnútorný okruh. Panel klimatizácie nejak ergonómiou nevyniká, osobne som si naň nikdy v Renaultoch nezvykol, radšej mám kruhové voliče, ktoré veľmi rýchlo ovládajú teplotu, prúdenie vzduchu musím rozmýšľať, tu je zosilnenie, tu je zoslabenie a tak ďalej, ale treba spomenúť aj režimy soft a fast, ktoré trochu prispôsobujú správanie klimatizácie vašim požiadavkám a tak predsa len táto klimatizácia vyniká niečím, čo konkurencia neponúka. Autorádio opäť neergonomický, nie veľmi vydarený panel, doplnený spomínaným ovládaním, ktoré je naopak naozaj pohodlné a keď si nám zvyknete, nedáte nám dopustiť. Musím tiež spomenúť, že Renault akoby vymenil audiosystém Arcamis za niečo oveľa kvalitnejšie, aj napriek tomu, že tu nevidím žiadne nápisy Bose alebo niečo podobné, mám pocit, že v tomto aute je konečne normálna hudba. Každý si ju vie trochu prispôsobiť nastavením vyváženia, výšok, hĺbok a podobne. Vráťme sa ešte k Scenicu ako takému. Nepochválim len sedadlo vodiča, ale aj ergonomické možnosti tohto stredového modulu, ktorý ponúka obrovský odkladací priestor, aj menší nad ním a posuvnú funkciu. Nevidím tu nikde AUX ani USBčko, jedinou možnosťou pripojenia hudobného vstupu je pomocou týchto dvoch cinčov. Scenic je rodinným vozidlom, oceňujem prítomnosť takýchto jednoduchých sieťok, ktoré sú štandardom už od Meganu. Samozrejme prípadkovým štandardom. Zvláštnosťou sú tieto hlavové opierky. Viete si ich vytvarovať podľa svojich predstav. To štandardom nebýva. A každé sedadlo vzadu je regulovateľné. Nielen posunom, ale aj sklonom operadla. Áno, keď ho posuniem dopredu, môžem sklopiť operadlo do jemne ležadlovej polohy. Batožinový priestor je dostatočne veľký pre bežnú slovenskú rodinu s deťmi. Pod ním nájdeme ešte plnohodnotnú rezervu. Pozor, pozor, toto nie je bežné. Úchyty sú tu dva. To sa mi páči. Páči sa mi aj dvojica zadných obrysových svetiel na každej strane. Ak sa vypáli jedna, stále k dispozícii druhá. A nemusíte manželku otravovať tým, aby rýchlo vymenila svetlo alebo to zariadila, keď vezie deti do škôlky a do školy. S každým sedadlom viem teda manipulovať samostatne a pikoškou je sklopenie operadla sedadla spolujazdca. To vytvorí takýto stolík.
Možno ma trochu mrzí, že to nejde ešte viac, ale nič sa nedá robiť. Čo sa to tu nachádza? Nenápadný šuflík pod sedadlom spolujazdca zadného. Pre viac svetla otvorím dvere. Nenápadný šuflík pre odloženie cenností. Napríklad netbooku. Rodinu poteší určite aj dvojica strešných okien s jednoduchou manipuláciou so slnečnou clonou. Zatiahnem, odtiahnem. No a poďme na cestu. Tu môžete počuť napríklad hlasnú indikáciu smeroviek, ktorým chýba trojblík, a tak je hlučnejšia indikácia skôr výhodou. Aspoň ich nezabudnem vypnúť. Dôvodom, prečo som si na týždeň zobral testovať Scenic 1.6 DCi, bol práve jeho motor. A ten patrí momentálne k tým najlepším 1.6 na naftovom trhu. Táto 1.6 ponúka až 320 Nm a výkon 130 koní. V meste na mestských rovinkách budete najčastejšie na štvorke jazdiť pri necelých 1500 otáčkach. Podtáčanie motora na 1300-1200 otáčok napríklad zaradením 5 motoru neprospieva a dáva to aj jasne najavo. Mimo mesta na 6. prevodovom stupni, teda na 90, dosahuje motor 1850 otáčok a na diaľnici točí na 130 podľa GPS asi 2600 otáčok. Nie je to ani veľa, ale ani málo. Ku spojke a prevodovke nemám nejaké výraznejšie výhrady, snáď len dráhy radiacej páky mohli byť trochu kratšie, ale Scenic predsa nie je pretekársky špeciál. Odhlučnenie vozidla od podvozka, ktorý môžeme označiť za komfortný, ale nepríliš mäkký, je celkom dobré a vo vozidle aj pri diaľničnej jazde zažívame relatívny kľud. Problémom boli skôr stierače, ktoré pri vyšších rýchlostiach vydávali nie veľmi príjemné zvuky. Kritiku si zaslúžia vibrácie v akceleračnom pedáli pri 2 až 3 tisíc otáčkach. Vibrácie som pociťoval v dosť širokom spektre otáčok a tak boli pre mňa výrazným problémom a donútili ma častejšie používať tempomat. Ten je síce fajn a v Renaultoch sa pomocou intuitívnych tlačidiel na volante ovláda veľmi dobre, vďaka mechanickému tlačidlu ostáva aktívny aj po reštarte motora, no i tak jeho používanie bolo skôr nutné než dobrovoľné. To ma trochu mrzí. Ku spotrebe paliva tohto motora v Renaulte Scenic sa dostanem konkrétnejšie v podrobnom teste, ale musím povedať, že pre neho bude skôr normálna 6-litrová spotreba, než udávaných 4,4 litra. To si naozaj neviem predstaviť dosahovať v tomto relatívne chladnom počasí, kedy sa motor dlhšie zahrieva, menší odpor vytvára aj dážď, vietor a skrátka prirodzená jeseň. Úprimne povedané, Renault Scenic na tento vydarený motor čakal a nebyť vibrácií v akceleračnom pedáli, tak mu nemám čo vyčítať. Je dostatočne výkonný a má perfektnú cenovku. Ale po skúsenosti so stieračmi, s hlučnými stieračmi na diaľnici a nedoladeným akceleračným pedálom musím povedať, že na úplný verdikt si ešte musíte pár dní počkať.